veľmi, veľmi rád, že v tejto chvíli môžem v našom štúdiu privítať fantastickú speváčku, ktorá nám práve doznela. Celeste Buckingham, ahoj. Ahoj, Šorty, ahojte všetci. Celestička, ako sa ty cítiš v dnešný Medzinárodný deň žien? Koľko pozornosti od mužov sa ti ušlo od rána? Zatiaľ žiaden, takže nič moc, ale ako z druhej strany pre mňa každý deň je medzinárodný. Tak by to malo byť, ale dovol mi niečo napraviť tento systém obdarovací. Vy ste nám nevideli, vysielame aj na Facebooku stream. Odchádzam od mikrofónu venovať kvietok krásnej pôvodnej spevačke Celestičke Buckinghamovej. Ďakujem krásne. Poslucháči teda... Však môžeš aj tu do môjho mikrofónu. Nemáš pravdu. No vidíš to. A už to máš vyriešené, dobre. Ďakujem veľmi pekne. Tak, ďakujem. Prvýkrát som venoval kvietok Celeste Buckingham. Som riadne šťastný a vy ste, verím, že šťastný, že ju počujete. Celeste, o chvíľu sa ťa opýtam ďalšie záležitosti takého hudobnejšieho charakteru, aj profesionálnejšieho. Teraz si zahráme muziku ešte predtým.